predvianočnom čase sa v kultúrnom dome konala Vianočná akadémia materskej školy. Škôlkari všetkých vekových kategórií sa svojim rodičom, súrodencom či starým rodičom predstavili v programe plnom vianočných melódií, básni, piesni, tancov a fotografií. Pani učiteľky s nimi program pripravovali dlho dopredu. Detičky boli úžasné, pani učiteľky nacvičili skvelý program. Organizácia bola potrebné pripravovať asi tak mesiac, čiže v tomto smere to bolo veľmi náročné, lebo sme pripravovali každej triede krásne scenáre, robili sme výzdobu, premýšľali sme nad hudbou, akú vložíme aj do prezentácií, aj teda do samotného diania. Ale aj tá námaha veľká, proste za ten konečný výsledok a efekt stojí za to a verím, že to rodičom navnadilo príjemnú atmosféru prichádzajúcich sviatkov a že sa vlastne z tých detičiek tešia, lebo boli úplne úžasní. Pekné vianočné pásmo a výkony svojich drobcov si prišli pozrieť desiatky rodinných príslušníkov, ktorí sa počas programu zabavili, zasmiali, ale boli aj dojatí. Našim cieľom bolo naladiť všetkých našich občanov, našich rodičov, rodičov detí, ktoré navštevujú materskú školu, na krásnu, čarovnú vianočnú atmosféru. Myslím si, že spoločným úsilím sa nám to podarilo. Veľké poďakovanie patrí pani učiteľkám za ich tvorivú, mravenčiu prácu s týmito našimi malými drobcami, pretože naozaj bolo to náročné obdobie, obdobie chorobnosti. A takto úžasne to zvládli. Krásne oblečenia pripravili pre deti, choreografie, krásne prostredie. Takže naozaj veľká vďaka. A samozrejme z tohto miesta všetkým naozaj želám pokojné, radostné prežitie vianočných sviatkov a do nového roka hlavne veľa zdravia a spokojnosti.